Asi vás prekvapí, keď vám poviem, že napriek tomu, že kresťania sa delia do mnohých cirkví alebo denominácií, v skutočnosti Pána Boha nezaujíma, do ktorej cirkvi alebo denominácie chodíš. A o tom budeme hovoriť v dnešnej časti Hovory s Bohom. Toto je kanál Učenie Ježiša Krista, ktorý je tu pre všetkých veriacich, ktorí súrazu svojej viere až do úplnej duchovnej zrelosti. Predstavte si, že budete stať pred nebeskou bránou a pred tou bránou bude stať nejaký anjel alebo samotný Ježiš a bude sa pýtať, do akej cirkvi ste chodili. A podľa zoznamu, či ste v danej cirkvi, vás pustí alebo nepustí do nebeského kráľovstva. Vieme, že to takto nie je. Pán Boh si nevyberá nejakú konkrétnu cirkev, ktorá bude spasená a ktorá zase nebude spasená. Božie slovo hovorí o tom, že spasenie a odpustenie hriechov, večný život je z viery v Ježiša Krista. Nie z viery v nejakú konkrétnu cirkev. A o tom si budeme dnes hovoriť. Pretože dnes často panuje taký názor, že keď ja som v tej cirkvi a ty si v hentej, tak ja som v tej správnej a ty si v tej nesprávnej. Ja som bližšie Bohu, ty si ďalej Bohu. Ja som na správnom mieste, ty nie si. Pritom Pán Boh v prvom rade chce, aby sme ho poznali. Aby sme poznali jeho syna Ježiša Krista. Aby sme ho poznávali skrze Ducha Svätého a skrze Božie slovo. Na to naozaj nepotrebujeme, keď sa nad tým zamyslíme, žiadnu konkrétnu cirkev. Potrebujeme na to iba Ducha Svätého a Bibliu. Samozrejme, Pán Boh dal cirkev, ustanovil ju, aby bola tu na zemi. V podstate cirkev nie je ani žiadna konkrétna cirkev, pretože Božie slovo hovorí o tom, že my sme telo Kristovo. To znamená, že každý, kto sa znovu zrodil, stal sa súčasťou cirkvi. Jednej cirkvi, Ježišovej, tej Božej. Nie je to žiadna oficiálna cirkev, ktorú nájdete niekde napísanú. Je to cirkev, ktorá je zapísaná v ľudských srdciach. Pán Boh vie, ktorí ľudia do nej patria a ktorí zase nepatria. Preto je tak dôležité si uvedomiť, že keď sa chceme dostať do nebeského kráľovstva, nepotrebujeme riešiť, či sme v správnej cirkvi. Nepotrebujeme sa stresovať, či nás náhodou nejaká cirkev nezverbuje k sebe na stranu a potom sa stane, že odpadneme od viery. Áno, hoci je pravda, že v dnešnej dobe je veľa učení, ktoré nie sú biblické, nemali by sme mať strach. Pán Boh hovorí o tom, že On nás uvedie do celej pravdy a že budeme poznať pravdu, ktorá nás oslobodí. Preto my, ako veriaci, v prvom rade mali by sme riešiť seba samých. Pretože je jedno, či máme nejakého kňaza či pastora, tá osoba není v konečnom dôsledku za nás zodpovedná, ale my sami. Každý je zodpovedný sám za seba, za svoj život. Za to, ako bude žiť, za to, čo počúva, aké vyučovanie príjma. A podľa toho samozrejme sa aj riadi. A preto vás chcem, bratia a sestry, pozbudiť, aby ste v prvom rade nepozerali až tak na cirkev, konkrétnu denomináciu, v ktorej sa nachádzate, ale skôr na to, v akom rozpoložení je vaša viera. V akom mieste sa nachádzate vo vašom vzťahu s Bohom, pretože iba na tomto záleží. A samozrejme, každý človek chce byť súčasťou nejakého spoločenstva, túži mať okolo seba ostatných veriacich, s ktorými sa môže modliť, podporovať vo viere. A samozrejme miesto, kde môže čerpať vyučovanie, kde sa môže učiť, vzdelávať a posúvať vpred. A toto by mali byť hlavné dve zložky cirkvi: vyučovanie a spoločenstvo. Cirkev ako tá ľudská inštitúcia neexistuje správna alebo nesprávna. Avšak si treba uvedomiť, že áno, sú spoločenstva, ktoré majú dobré učenie, kde sa bližšie posuniete k Bohu, alebo teda rýchlejšie, správnejšie, a sú spoločenstva, ktoré naopak vás skôr odvedú od Boha, pretože sú tam falošné učenia. Sú tam ľudia, ktorí nepoznajú Boha a učia to, čo ani sami poriadne nevedia. A preto my, ako veriaci, sa potrebujeme naučiť, že v prvom rade potrebujeme byť citliví na Ducha Svätého, pretože Duch Svätý nás bude viesť na správne miesta. Duch Svätý vám bude dávať vyučovania, ktoré potrebujete počuť v daný moment. Teraz máme výhodu, pretože máme internet, môžeme si pustiť kázne doslova z celého sveta cez YouTube alebo iné internetové portály. Ale na druhú stranu to živé spoločenstvo potrebujeme. A teda chcem vás pozbudiť, aby ste niekde chodili, ale na druhú stranu, aby ste si vyberali spoločenstvo, aby ste si vyberali ľudí, s ktorými trávite čas, aby ste sa pozerali na ich ovocie, aké majú v živote, a na druhú stranu, aby ste rozsudzovali a rozlišovali to vyučovanie, ktorému veria, ktoré sa hlása v danom zbore, v danom spoločenstve, lebo tým, že sme ľudia, častokrát si veci chceme vysvetliť po svojom, nie podľa toho, ako to Božie slovo hovorí, a práve preto máme toľko rôznych denominácií a cirkví po celom svete. Avšak Biblia, Božie slovo je iba jedno, je iba jeden duch, jedna viera, jeden krst. A preto jediným takým indikátorom toho, či sa človek dostane do neba alebo nedostane, je, či tá osoba je v tej pravej cirkvi, znovu zrodenej.
kde sú praví znovuzrodení kresťania. A títo kresťania môžu byť u baptistov, môžu byť u katolíkov, môžu byť u evanjelikov, u apoštolskej cirkvi. Avšak samozrejme sú cirkvi, ktoré sa nazývajú kresťanské, ale tam ľudia znovuzrodení skrátka nie sú. Napríklad mormoni alebo svedkovia Jehovovi, tam som ešte nenašla ja aspoň žiadneho znovuzrodeného kresťana, takého naozajstného, pretože tie učenia nevedú k pravde evanjelia. A v týchto ostatných denomináciách sú zase iné učenia, ktoré si navzájom odporujú, ale preto vás chcem pozbudiť, aby ste teda išli do Božieho slova a skúmali. Neberali to tak, že to, čo vám povie váš pastor alebo kňaz, je 100% pravda a je to tak a musíte to počúvať a tomu veriť. Biblia nás učí, aby sme všetko rozsudzovali a preto aj každé učenie, každú kázeň, čo počúvate na internete, na YouTube, rozsudzujte podľa Božieho slova. Chcel by som vás aj pozbudiť, aby ste nemali strach počúvať kazateľov aj z iných spoločenstiev, z iných denominácií, pretože Pán Boh hovorí rôznymi spôsobmi a rôzne dary dal do cirkvi. Sú ľudia, ktorí sa zameriavajú na vyučovanie v jednej téme, zase iní ľudia v druhej téme. A teda nájsť si expertov, ako sa hovorí, v daných témach je úplne skvelé a teda častokrát práve takéto široké spektrum nenájdeme iba v jednej denominácii. A preto si myslím, že je dobré byť otvoreným, jednoducho počúvať, obohacovať sa o nové poznatky a samozrejme všetko skúmať s Božím slovom. Pretože najprv treba mať poriadny základ Božieho slova a na tom stavať. Božie slovo nás povzbudzuje, že budeme mať ducha pravdy, ktorý nás uvedie do celej pravdy a bude nám zvestovať veci, bude nás vyučovať. A preto si nemyslím, že sa treba niečoho bať, pretože ak aj človek uverí niečomu, čo není úplne biblické, tak ak človek naozaj ide za Pánom a má otvorené srdce na transformáciu svojho vedomia, na transformáciu svojho zmýšľania, na obnovu svojej mysle, tak potom jednoducho duch dokáže zjaviť, že uveril si blúdu, to takto nie je. A Pán Boh v konečnom dôsledku, keď ideme bližšie a bližšie k nemu, on hovorí stále to isté, nemôže jednému povedať, je to napravo a druhému povedať, je to naľavo. Pretože pravda je iba jedna a táto pravda je v Kristovi Ježišovi. Pane Bože, ja ti ďakujem za to, že si nám dal svoje slovo skrze, ktoré môžeme spoznávať pravdu, ktorá nám otvára oči, ktorá nás oslobodzuje a ktorá nám dáva poznať tie správne chodníky, po ktorých máme kráčať. Pane, ja sa modlím, aby si každému zjavoval pravdu, aby tvoje slovo oslobodilo všetkých ľudí od učení, ktoré nie sú biblické, o ktorých Božie slovo hovorí, že sú demonické. Menej Ježiša Krista sa modlím. Amen. Verím, že toto video vás pozbudí k tomu, aby ste sa viacej stretávali s ľuďmi aj z iných denominácií, aby ste aj s nimi budovali vzťahy, aby ste sa ich nebáli a aby ste boli skrátka otvorení novým veciam, pretože Pán Boh má dobré veci pripravené a nevieme niekedy, z ktorej strany tie dobré veci môžu prísť. A preto majte oči otvorené a buďte pripravení prijímať všetko dobré, čo vám Pán Boh chce dať. V ďalšom videu si povieme o troch indikátoroch duchovného rastu. Čo máme robiť, aby sme duchovne rastli a napredovali. Ak nie ste prihlásení na odber tohto kanála, tak sa prihláste, aby vám toto video neušlo. Nezabúdajte, že každý útorok máme biblické skupinky na Zoome, na ktoré sa môžete prihlásiť, stačí mi iba napísať správu. Dovtedy sa modlite, čítajte Božie slovo a teším sa na vás na budúce. Pozdravujem vás Svätým Boskom.